Veď moja svokra mala presne aj depresie, aj všetko, že ty už si proste moja milá v takomto veku. Bolo tabu hovoriť o sexe, o menštruácii. To boli také témy, o ktorých sa nehovorilo. V rámci menopauzy je veľa všetkých tých možných príznakov. Mňa sa dialo, hádam všetko, naraz sa to na mňa zosypalo. Tie zmeny, ktoré prichádzajú, nemusia vždy len súvisieť s cyklom. Tých príznakov môže byť veľmi veľa a nie každá ich má rovnaké. Vypadávali mi mená, vypadávali mi súvislosti. Brutálne som pribrala na váhe. Strach, obava, čo to je, prečo sa to deje. Povedala som teda aj mojej šéfke, že niečo také sa mi deje a bolo to úžasné, že som mala tú slobodu, že je to v poriadku, že je to proste momentálne súčasť môjho života. Zistíte, že nie ste v tom sama. Naozaj to zažíva celé moje okolie. Určite by pomôže rozhovor s kamarátkou. Akože manžel je zlatý, ochotný, objíme, vypočul, pozerá na mňa. Nevie mi poradiť. Ja chcem mať perimenopauzu inak, ako ju mala moja mama. Dbaj o svoje psychické zdravie, duševné, zaujímaj sa o seba. To je to, čo som sa naučila. Viac byť v kontakte sama so sebou. Mám svoju hodnotu, ktorá nezávisí od toho, či ma niekto prijíma, nepриjíma. Proste som to ja. A stále som to ja. A uber tie čokoládky. To by som si určite povedala.